Podchod na Trnavskom mýte už niekoľko mesiacov prináša obmedzenia pre chodcov. Počas kontrolného dňa, ktorého sa zúčastnil aj primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal, sme zisťovali, ako je zabezpečená bezpečnosť peších v okolí tejto križovatky. Hovorca Bratislavskej mestskej polície Peter Pleva nám porozpráva o zaujímavom prípade odsudzeného motorového vozidla. A nahliadneme aj do školskej jedálne a spolu so županom Jurajom Drobom zhodnotíme kvalitu jedál. Sledujete Metro dnes, vítajte. Rekonštrukcia zanedbaného podchodu na Trnavskom mýte v Bratislave pokračuje podľa schváleného harmonogramu. Práce by mali byť ukončené v plánovanom termíne, teda v lete. Rekonštrukcia zanedbaného podchodu na Trnavskom mýte sa začala 16. októbra minulého roka. O komplexnej obnove podchodu spoločnosťou Imocap Group rozhodli bratislavskí mestskí poslanci koncom septembra 2016. My sme ukončili vlastne všetky buracie práce a prípravné práce, to bolo na začiatku. Zbúral sa vlastne prístrešok pri tržnici. Postupne sa, teda okrem toho, čo magistrát robí, ako je teda výmena eskalátorov a výťahov, tak vlastne meníme komplet elektroinštalácie, rozvodné skrine, kabeláže, tie všetky idú na novo, lebo to tu malo 50 rokov. Takisto prichádza k výmene vlastne potrubí, ktoré budú viesť do zdravotechník a robí sa nová kanalizácia, to sú také z tých hrubých prác. Potom sa upravujú vlastne povrchy a podlahy. Podlaha vlastne bude komplet vyčistená hĺbkovým čistením a zbrúsená. Takisto sa robia zvislé konštrukcie, to znamená priečky medzi nájomnými jednotkami. Postupne sa budú osadzať fasády do priestorov, rekonštruovať vlastne schodiska. No a na záver budú vlastne klienti, alebo teda nájomníci budú realizovať interiérové práce, takže tie svoje nájomné jednotky. Trnavské mýto je veľmi dôležitý bratislavský verejný, dopravný, ale aj kultúrno-spoločenský priestor. Ja som rád, že sa nám podarilo nájsť riešenie na jeho katastrofálny stav, ktorý tu bol predtým absolútne nevyhovujúci. A dnes som bol kontrolovať, ako to ide, a ide to dobre. Sú demontované eskalátory, pripravuje sa lôžko pre nové eskalátory, robí sa tepelná izolácia, robia sa priečky pre tie budúce obchody, kanalizácia, odhalili sa stropy, ktoré zostanú zvýšené, lebo sú použiteľné. To znamená, že ten priestor bude taký vzdušnejší. Dokonca na niektorých miestach ostane aj ten starý mramor, čo si Bratislavčania pamätáme. Čiže všetko je zatiaľ podľa plánu a aj investor, aj všetci ma uistili o tom, že v lete 2018 by Bratislavčania mohli tento priestor dostať. V marci čaká podchod na Trnavskom mýte druhá fáza rekonštrukcie. Dneska sú uzavreté vlastne vstupy od tržnici a dve električkové nástupišťa. Tie vstupy sa vymenia, to znamená, našťastie sa nám podarilo vlastne že stále sa môže chodiť pri priestoru pri centrálej. V podstate nebude priechodný priestor od Istropolisu a jedno električkové nástupište. Ostatné vlastne, čiže sa zamenia sa niektoré vstupy, vytýčia sa nové náhradné trasy a zasa tie vstupy, ktoré už sú urobené, tak sa spustia pre ľudí a skolaudujú. Takže neočakám, že by došlo k nejakému negatívnejšiemu priebehu, ako je teraz. To fázovanie je vecou stavebný prác a investora, respektíve odborných oddelení magistrátu, aby si to dohodli ako. A ja sa sem samozrejme prídem pozrieť aj na to, aké sú urobené opatrenia na bezpečnosť Bratislavčanov, lebo o to ide predovšetkým, o bezpečnosť. Ja som rád, že aj tie obchádzkové trasy, ktoré sme museli zvoliť v spolupráci s krajským dopravným inšpektorátom, mestskou políciou, dopravným podnikom, vlastne prispeli k zvýšeniu bezpečnosti a nestala sa ani jedna nehoda, na rozdiel od minulého roku, kedy sme tu mali nehody vážne. Čiže som Bratislavčanom povďačný, ale aj tiež prosím o trpezlivosť, pretože treba to chvíľku vydržať. O bezpečnosť chodcov pri prechádzaní cez alternatívne priechody sa stará mestská a štátna polícia. O nejaké že mimoriadne nariadenia, predpisy nie je potrebné dodržiavať, avšak samozrejme situáciu sme vyhodnotili ako komplikovanú, nakoľko tento priestor predstavuje jeden významný dopravný úzol, nielen z hľadiska automobilovej dopravy alebo hromadnej dopravy, ale aj samozrejme je extrémne zaťažený chodcami. Keďže tieto stavebné práce majú jednoznačne dopad na pohyb najmä chodcov, teda pešej dopravy, tak sme pristúpili k dohľadu nad prechádzaním chodcov, zjednodušene povedané, cez vozovku a takisto aj cez električkovú trať. Samozrejme, boli prijaté aj nejaké opatrenia, čo sa týka dopravného značenia, použitia dopravných značiek, dopravných zariadení, no ale ťažisko je na dohľade polície, či mestskej, alebo štátnej. Takže by som aj využil príležitosť a poďak
poďakoval kolegom z krajského dopravného inšpektorátu a poriadkovej polície krajského riaditeľstva v Bratislave, že teda výdatne nám pomáhajú pri dohľade a myslím, že celkom jednoznačne je cítiť pôsobenie polície v tomto priestore. Prejavilo sa to aj napríklad na dopravnej nehodovosti, čo nedá sa priamo dávať do súťažnosti, ale určite rozhodne na to vplyv tá prítomnosť policajtov má, že v ostatných mesiacoch roku 2017 došlo k 0 dopravným nehodám, teda aj bez následkov samozrejme, kdežto v roku 2016 v tom istom období došlo k 2 nehodám s dvoma ľahkými zraneniami, takže zrejme tam ten efekt je markantný zrejme. Najkritickejším miestom tejto rekonštrukcie je podľa mňa ten prechod medzi električkovou zastávkou a tržnicou, lebo on tam naozaj je to skôr tak do esička robená tá cesta a nie je tam dobre vidno. V marci by sa mal spojazniť tento východ pri tržnici. Hrozí to nejaké ďalšie miesto, ktoré by mohlo byť rizikové prechodcov? V tomto kontexte až nie, ale rozhodne bude zvýšený dohľad venovaný priechodu prechodcov, ktorý je zriadený na Vajnorskej ulici od tzv. Lekárne smerom k obchodnému, domu na Škultetyho ulici. Tam budeme dohliadať v tom čase kvôli zvýšenému pohybu chodcov, ktorý môžeme tam očakávať. Ale nebude to až taká výrazná zmena proti bežnému režimu, ako sú zásahy v tejto časti podchodu alebo teda priestoru, ako sa to deje teraz. V spolupráci s mestskými častiami chce hlavné mesto zároveň dosiahnuť aj zlepšenie kvality verejného priestranstva nad rekonštruovaným podchodom, a to nielen obnovou chodníkov. My sme využili tieto práce vo vnútri podchodu na to, aby sme zrekonštruovali aj ten vonkajšok, tie verejné priestranstva, čiže už sú nové chodníky od Levíckej, pri tej lekárni na Vajnorskej pôjde nový chodník od železničnej nemocnice aj z Istropolisu. Chceme dať preč tie prebytočné stánky, reklamy, koše a proste všetky tie nezmysly, čo nepatria do verejného priestranstva. A potom bude nasledovať aj rekonštrukcia Vajnorskej radiály, ktorú máme pripravenú spoločne aj s Ružinovskou radiálou. Teraz sa práve robí projektová dokumentácia pre celý ten projekt, pre územné rozhodnutie, respektíve hľadáme niekoho, kto nám to namaluje. Takže áno, potom sa bude robiť Vajnorská radiála a dúfam, že ju dostaneme až do Vajnor. Začiatkom leta by sa zo škaredého káčatka pod frekventovanou križovatkou mali stať reprezentatívne priestory, akých je Trnavské Mýto hodné. Pre televíziu Bratislava, Jaro Kurpel. Tým dobrovoľníkov, lekárov z neziskových organizácií začal s preventívnym očkovaním proti žltačke typu A u ľudí bezdomova v bratislavskej lokalite Zátišie, kde žijú v opustených garážach. Informovala o tom Mariana Sýkorová z neziskovej organizácie Depol Slovensko. Počas akcie bolo zaočkovaných 31 ľudí bezdomova a dvaja sociálni pracovníci. Náklady na vakcíny uhradili neziskové organizácie z vlastných zdrojov. Dobrovoľníci sa k akcii odhodlali potom, ako zlyhali všetky pokusy zabezpečiť potrebnú preventívnu zdravotnú starostlivosť pre ľudí bezdomova zo Zátišia bežnými cestami prostredníctvom všeobecného lekára pre dospelých. Pri každom úseku komunikácií, ktorý hlavné mesto plánuje v tomto roku opraviť, bude týždeň dopredu upozorňovať na rekonštrukciu mobilné elektronické zariadenie. Doplní tak ďalšie informačné kanály, ktoré mesto využije pri oboznámení s chystanou obnovou, v rámci ktorej chce opraviť až 100 km jazdných pruhov. Tohtoročné rekonštrukcie sa budú týkať celej Bratislavy. V Petržalke sa dokončí Panonská cesta, má sa urobiť veľká časť Dolnozemskej, ale i Mamatejova či Jiráskova. Ďalšie opravy budú prebiehať na Pionierskej v Novom meste, Brnianskej a Cintorínskej v Starom meste a Hradskej vo Vrakuni. Vo štvrtok chce primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal predložiť poslancom návrh dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy, ktorý sa týka parkovania. Všeobecne záväzné nariadenie, ktoré určuje pravidlá parkovania v meste, platí od 1. marca minulého roka. Aby parkovaciu politiku mohli bratislavské mestské časti zaviesť do praxe, musí byť schválený dodatok k štatútu. Ten upravuje kompetencie hlavného mesta a mestských častí v užívaní ciest 1. až 4. triedy. Prítomnosť hovorcu bratislavskej mestskej polície Petra Plevu v našom štúdiu prezrádza, že v nasledujúcich chvíľach sa čo to dozvieme o zásahoch mestských policajtov v hlavnom meste v uplynulom týždni. Pekný deň prajem, vitajte u nás. Pekný deň prajem.
Pán Pleva, skôr ako sa pozrieme konkrétne na niektoré prípady, povedzme si, aké boli štatistiky za uplynulý týždeň. Mali ste veľa prípadov? Tak prípadov bolo opäť viac ako dosť. Tie naše štatistiky hovoria, že sme do nich zapísali takmer 1500 nových udalostí a opäť tá skladba prístupkov hovorí, že to boli dopravné porušovania, boli to prípady nepovolené konzumácie alkoholických nápojov, fajčenia na zástavkách mestskej hromadnej dopravy. Pozreli sme sa na zúbky aj bratislavským taxikárom, či na niektoré prevádzky, najmä v centre mesta, to z toho dôvodu, či ich majitelia nezabudajú zatvárať tak, ako to majú stanovené v prevádzkovom poriadku. Pokiaľ ide o to najpriestupkovejšie miesto, opäť pôjdeme do Starého mesta, pôjdeme na Františkanské námestie, kde kolegovia zistili a riešili 36 rôznych porušení. Taký celkom zaujímavý prípad ste riešili pred týždňom o takomto čase na Robotníckej ulici. Čo sa stalo? Môže zaparkovať motorové vozidlo tak, že ho vodič jednoducho odstaví v blízkosti kontajnerov a tým pádom zabraní pracovníkom firmy OLO odvážať odpad. Zdá sa, že je v Bratislave už akosi zaužívané a je to ľudové. Nemalo by sa tak robiť, ale takýto prípad sme mali aj na Robotníckej ulici. Tu sa jednalo bielú Škodu Fabia. Podľa evidenčných čísel sme chceli zistiť majiteľa vozidla a toho jednoducho upozorniť, že takto sa neparkuje. Avšak v evidencii motorových vozidiel sme zistili, že toto auto ukradol v hlavnom meste zatiaľ neznámy zlodej a ten ho len tak leda bolo odstavil pri kontajnerových stoiskách. Samozrejme, z dôvodu podozrenia zo spáchania trestného činu bola na miesto privolaná hliadka policajného zboru a policajti teraz zistujú, kto vôbec to auto a kde ukradol. S vozidlom súvisí aj ďalší prípad. Čo sa stalo? Opäť dá sa povedať, že je to kuriózny prípad. V Podunajských Biskupiciach minulý týždeň v raných hodinách z ktorého si pekárenského vozidla vypadli plné bedničky čerstvého chlebíka. Na túto situáciu sme boli telefonicky upozornení majiteľa alebo firmu, za ktorú tento vodič jazdil, sa nám nepodarilo zistiť a na tento stav sme preto upozornili správcu komunikácie, ktorý teda tieto bedničky s rozsypaným chlebíkom z komunikácie odstránil. To znamená, milí diváci, ak ste teda v stredu ráno nedostali čerstvý chlebík, vedzte, že za to môže vodič pekárenského vozidla, ktorý takýto chlebík stratil a na ceste. Poďme ale ďalej. Tie predpovede počasia na tento týždeň nie sú veľmi priaznivé. Ortuť sa bude zase blížiť smerom pod tú nulu. Ako ste sa pripravili na tieto dni, ktoré hrozia mrazom? No čo, na tieto dni sme pripravení, sú kolegovia na to pripravení a to z toho dôvodu, že jednoducho ľudia, ktorí prespávajú na uliciach tieto avizované silné mrazy, nemusia prežiť. Preto pokiaľ takýchto ľudí máme, ak ich môžem nazvať noclažníkov, pod holým nebom, týchto okamžite smerujeme do zariadení, ktoré v hlavnom meste na to určené sú. Je na druhej strane ale potrebné povedať aj to, že kolegovia nemôžu byť vždy naraz na všetkých miestach. Áno, venujeme sa tým lokalitám, kde sa bezdomovci najčastejšie zdržiavajú. Ja by som chcel ale z tohto miesta apelovať na našich televíznych divákov, pokiaľ takýchto ľudí budú vidieť na uliciach, nech neprechádzajú okolo nich nevšímavo, nech nás na nich upozornia na číslo 159 a my už potom ďalej vieme, čo v takýchto prípadoch robiť. Pokiaľ ten človek potrebuje lekárske ošetrenie, samozrejme privolávame rýchlo zdravotnú pomoc. Pokiaľ mu nič nie je, tak ako som už spomínal, nasmerujeme ho do zariadení, kde tie chladné noci skutočne môže prečkať v dôstojných podmienkách, môže ich prečkať v teple. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Verím, že takýchto prípadov, keď budete musieť pomáhať nejakým ľuďom, ktorí strávia noc vonku, bude čo najmenej. Uvidíme a napokon dozvieme sa to takto o týždeň vo vysielaní. Ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja. Dnešné informácie nám poskytol hovorca mestskej polície Peter Pleva. Ďakujem pekne a teším sa na stretnutie opäť o týždeň. Zatiaľ dovidenia. Spomínate si ešte na jedlo v školskej jedálni?
Granadír či špenátová polievka, pečené kuracie stehno alebo parené buchty. To je len zlomok z tradičných jedál. Vedenie Bratislavského samosprávneho kraja sa k problematike kvality jedál v školských stravovacích zariadeniach stavia zodpovedne. Župan Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba zašiel na športové gymnázium na Ostredkovej ulici v Ružinove, aby sa presvedčil o kvalite stravovania. Meniaca sa doba si vyžaduje mnohé riešenia, ktoré v minulosti neboli také časté. Deti v školopovinnom veku majú čoraz viac alergií a intolerancií, napríklad nálepok, laktózu, alebo sú napríklad diabetikmi. Dôležitý je však aj podiel soli či zeleniny. Bratislavskému kraju nie je kvalita jedla, pestro a vyváženosť pokrmov ľahostajná. Taká aj nostalgia trochu vrátiť sa do školskej jedálne, zobrať si tú tácku, zobrať si šalát alebo kompót a veľmi príjemne obed sme mali, rozprávali sme sa o pracovných témach, obedovali sme aj s dvomi žiačkami školy, takže sme sa ich pýtali na šport, ktorý robia, na skladbu predmetov, na to, či sú spokojné na škole a podobne. Čo sa týka návštevy a obeda, chceme mať lepší prehľad o tom, ako školy naozaj fungujú. Chceme to zažiť, chceme to cítiť a myslím si, že potom aj my, ktorí sme v riadení kraja, budeme vedieť navrhovať lepšie riešenia, keď naozaj tie problémy poznať budeme. A som veľmi rád, že budeme pokračovať v týchto návštevách jedálne, že budeme poukazovať aj na pestrosť stravy, a že budeme poukazovať aj na nízke platy kuchára, ktoré sa hýbu okolo 500-600 eur a tieto platy budeme chcieť riešiť v rámci župy. Tu môžeme vlastne vybrať, že či jednotku alebo dvojku, takže... A čo býva tá dvojka? Býva to niečo vegetariánske? No väčšinou to býva buď vegetariánske, alebo aj sladké. Je to dobrá, tak sú to školské jedálne a tak. No. Ale vždy ako lepšie to chodí doma, ako tu v škole. A myslíš si, že dostávate napríklad dosť zeleniny k tomu jedlu, alebo tak? Tak podľa mňa áno. Ako je ovoce a tak. Lístky nie, ale máme čipy. A je to praktické? Tak akože podľa mňa áno, lebo ako môže to mať zavesené na kľúčov a tak. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu podľa zákona o výchove a vzdelávaní vydalo materiálno spotrebné normy a receptúry. Tieto normy okrem iného hovoria o zdravších tukoch, ktoré obsahujú omega-3 mastné kyseliny, ako aj o pitnom režime žiakov či o zvýšenom podávaní zeleninových oblôch a šalátov. Našou úlohou, respektíve to, čo chceme vniesť do škôl, je zvýšenie pestrosti a zároveň zvýšenie atraktivity pre študentov. V tom vieme pomáhať našim jedálňam byť kvalitnejšie, aby boli kvalitnejšie a vieme im zvýšiť a do istej miery aj finančné prostriedky, ktoré majú k dispozícii. A začať aj rokovať možno s ministerstvom o tom, aby napríklad tie receptúry, ktoré sú dlhodobo používané, boli upgradenuté. A na tom už v tejto chvíli robia kolegovia a kolegyne na odbore školstva a verím, že sa nám to v prvom pol roku podarí dostať aj do praxe. Bratislavský samosprávny kraj by chcel do budúcna riešiť rôzne otázky ohľadom školstva. Okrem sledovania kvality stravovania, vedenie uvažuje o odmenách pre pedagogických a nepedagogických zamestnancov. Pre Televíziu Bratislava, Katarína Veslárová. Ak viete, v ktorej mestskej časti je situované múzeum Danubiana a máte chuť si zasúťažiť o celoročnú rodinnú vstupenku pre 4 osoby, určite nám napíšte správnu odpoveď na adresu súťaž@tvba.sk. Dovidenia na budúce.